Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo úplne vytvorené s pomocou umelej inteligencie. Sektor čistenia nábytku vyžaduje vysokú úroveň služieb, rýchle spracovanie objednávok a starostlivé zaobchádzanie s majetkom zákazníkov. V čoraz konkurenčnejšom prostredí je dôležité ponúkať zákazníkom pohodlný, profesionálny a personalizovaný prístup. Inovatívnym riešením od Crowdy sú AI chatboti, ktorí pomáhajú automatizovať procesy služieb a zlepšovať interakciu so zákazníkmi v odvetví čistenia nábytku. Použitie chatbotov v spoločnostiach poskytujúcich čistiace služby je výnosným riešením, ktoré pomáha zvyšovať zákaznícku základňu a optimalizovať obchodné procesy. V prostredí s vysokou konkurenciou a nákladným získavaním zákazníkov môže oneskorenie v odpovedi na dopyt viesť k strate potenciálnej objednávky. Chatboti poskytujú okamžitú odpoveď na dopyty, čo výrazne zvyšuje pravdepodobnosť spolupráce. Zákazníci často kontaktujú niekoľko spoločností naraz a rýchlosť odpovede sa stáva rozhodujúcim faktorom pri výbere dodávateľa. Kontaktujte Crowdy AI a posilnite svoje podnikanie už dnes.